petíciu za zachovanie prevádzky letného kúpaliska Nerezinca v Kolane. Pod petíciou bolo podpísaných 1398 občanov. Spôsob vybavovania petície rovnako ako predchádzajúce bolo v zmysle zákona o petičnom práve. Predmetná petícia bola predložená na rokovanie Mestskej rady a na základe ktorého bolo navrhnuté uznesenie, ktoré je uvedeno materiály, a to, že za A mestské zastupiteľstvo deklaruje, že mesto Zvolená záujem na zachovaní prevádzkovania letného kúpaliska Nerezinca a za B žiada primátorku mesta, aby hľadala ekonomicky najefektívnejší spôsob prevádzkovania letného kúpaliska. Rovnako je umožnené zástupcovi petičného výboru povedať svoj názor k uvedenej petícii, ak teda pani poslankyne, dáte súhlas. Ďakujem, pani radnica, otváram diskusiu. Chce niekto za petičný výbor vystúpiť? Áno, nech sa páči. Nemá správnu elektriku urobenú,
nemá čističku, kanalizáciu, veď samozrejme sa nedá všetko naraz urobiť. Ako je možné, že tým ľuďom, ktorí tam sedia, sedia naďalej v pohode? A teraz to zavrieme? Alebo ideme stavať novú plavár, už tretiu v tomto meste? Veď máme na Malej Stanici, máme v Riaze, zabudli ste, koľký on som ani neviete. A teraz ideme tretiu stavať? No toto mesto je ohromne bohaté. A keď sme boli na debate s pani primátorkou, tak z jej úst bolo povedané, že plaváreň ako taká mala v Lani 6000 ľudí. Tak mi to podielte, lebo plaváreň je 10 mesiacov otvorená, minimálne 30 dní do mesiaca, ako to hovorí, koľko je to ľudí. A tú neresnicu, ktorá mala 19 000 ľudí, chceme zavrieť. Na 2 mesiace. Ako? Na 2 mesiace. Na 2 mesiace. Teraz sa vás ešte raz spýtam. Hovoril som v lete s prevádzkovateľkou neresnice a vraví, že požiadavky na opravu plavárne dávali v januári alebo vo februári. Čo sa na tom spravilo? Nič. Na čo čakáme? Že tam okná padajú. A kto za to môže? Ja? Alebo on? Alebo túto pani Olina? Alebo moja mama? Veď ako je možné, že takýto majetok zverejný, veď na to je zákon. Ako je možné, že sa s tým nič nerobí? Že čakáme, kým to všetko rúhne? No a nakoniec ešte, aby som vám zbytočne sa pýtam, ako je možné, že tu prítomný pán poslanec dokázal so svojím otcom a tuším aj s bratom, aby som teda, ale nie vy, ale váš otec, nie, dokázali na priehrade urobiť, čo urobili. Choďte sa tam pozrieť, čo ste domáci. Ako náhle to o 9. otvorí, o 10. sa tam nedostanete. Voda tam nie je o nič teplejšie ako na neresnici. No možno. No možno. No, pojede super, hej. Tak o 2. Tak o 3, no. A dokázali to tam postaviť, udržujú to a je to niečo úžasné. Ale mesto zvolen jednu neresnicu nedokáže. Pretože ja neviem, že či... Mne to asi prípad, že nie zaujímno, lebo... Choďte sa pozrieť, ako vyzerá to hrysko volebalové. 1,50 m tráva, piesok, hrdzavé. Chodia tam mačky a psi a to je všetko. Hádam, nečakáme, že to tí, ktorí tu majú prevádzke, budú do toho investovať. No a už je vrchol, keď takto povie, že to není ziskové, lebo ja by som rád videl to kúpalisko, ktoré je na Slovensku ziskové. Nepoznám. A keď som sa pýtal pani primátorky, pani primátorky, tak takisto nie. Ako je možné, že v Žiari majú 50-metrový bazén, majú tam pláž, majú tam dokonca fitness, cestou, myslím, v tom parčíku. Majú o polovicu nižšie vstupné a ide. A Žiar je voči Zvolenu čo? A nemajú s tým problém. Ale vo Zvolene stále. Roky a roky. Takže by som, keď sa tu už hovorilo o tom, že stávať budú plaváreň, ja by som tak povedal, že neverím, v tomto štátu. Pozrite sa na športovú halu. Ak to chcete zavrieť, tak skôr postavte niečo nové. Pretože, aby sme neskončili my, ako Zvolenčania ľudia, na Slatine alebo v Hrone, lebo sa nebudeme mať kde kúpať.
A to vám títo ľudia z Volenčania neodpustia. A za 4 roky mnoho z vás tu nebude. Mnoho. Ale ľudia vám to nezabudnú. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Vapsák. Ja by som chcel reagovať možno trošku na začiatku vtipne, čo sa týka tej teploty vody, tak je podstatne teplejšia ako nevesnica. Ale teraz vážne, ako ja sám osobne som šťastný bol proti nevesnici, ale nie proti zatvoreniu, ale proti samotnému spôsobu fungovania. Myslím, že toto bolo pomenované presne za celé tie roky. Svojím spôsobom riešime nejakou formou dotácie, alebo neviem, ako by som nazval, samotnú prevádzku. Ale ako samotný areál je nie že zlom, ale podľa mňa priam v katastrofálnom stave. Možno najlepšie na tom sú bazény, ktoré sú vyfoliované na novo, ale všetko ostatné si myslím, že od volejbalovej hryska cez kolkáre, ktorá už pomaly ani takto nebude vedieť, kde bola, počnúť chodníkmi, bufetmi, prezliekárnymi, šatňami. Myslím, že je to kompletne celé zlé a preto ja hovorím, že spôsob financovania, aký je momentálne nastavený, je zlý. Za 35 rokov, ako sa v podstate takto financuje, sa tam prelialo nejakých 200 tisíc a čo sa zmenilo na nevesnici? Akorát to, že sa horko ťažko udržuje pri život. To je tak všetko. Preto ja hovorím za nevesnicu áno, ale nie spôsobom, akým fungovalo doteraz. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Husár, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovolte mi povedať mene svojom aj mene celého klubu Patriotov, že podporujeme zachovanie letného kúpaliska na nevesnici. Mnohí sme tam chodili ako deti, aj chodívame tam s našimi deťmi na stav kúpať, lebo nie každý má rád teplú vodu, nie napríklad je veľmi studená voda. Čiže je to úplne vynikajúce. A chceme podotknúť to, čo aj Robo povedal, že tá ekonomika tam je skutočne zlá a mesto to platí, neviem, či poviem presnú sumu, okolo 80 tisíc eur ročne, čo je strašne veľa. A chceme vyzvať mesto, aby efektívne pristúpilo k riešeniu tohto problému. Ďakujem. Chcem vám povedať, pán poslanec, že nikdy mesto nedávalo viac ako 50 tisíc na prevádzku. Je pravda, za 2013, že vykázal prevádzkovateľ vyššiu stratu a mesto nevyrovnával, takže... Ale to je pravda, že v roku 2014 bola najnižšia návštevnosť, preto aj vznikla úvaha o tom, o súde delenie resnice, lebo bolo zlé leto a návštevnosť sa tam pohybovala, teraz nechcem úplne, ale bolo 6 tisíc, takže ako tam rapidne poklesla, to kvôli tomu. Pán poslanec Košík, nech sa páči. A pán poslanec Orsák s faktickou. Ja ešte by som chcel reagovať na slova, že žiadne kúpalisko na Slovensku nie je ziskové. No keby nebolo ziskové, tak to neprevádzkujeme a nerobíme to a žijeme z toho celá rodina. Čiže keď sa niečo robí a robí sa to efektívne, tak sa to dá robiť na úrovni a dá sa z toho dokonca aj žiť. To je jedna vec. Druhá vec je, že ako mám na mysli prevádzkovať ďalej. Nájsť iný spôsob, možno iného nájomcu za iných podmienok a nech tam aj zostane zachované, že bude nájomné Európe. Ja nie som proti. Nech to funguje, nech to ide ďalej. Nech sa aj dotujú zatiaľ pozemky, ktoré sú nevysporiadané. Ale nie lievať do nerezince 55 tisíc eur za 2 mesiace. To je proste podľa mňa nemysliteľné. Ak máme byť dobrí hospodári, tak budeme nielen doma, ale budeme aj s verejnými financiami. Ďakujem. No, my sme ľudia vo zvojení. My do nás sa nedáme nesúvať, my si to zaslúžime, je to služba obyvateľstvu, platíme daň, takže to je také strašné irresponsabilné. Ale ja som povedal, že som za zatvorenie nerezince? Poďte mi, či som to povedal. Nie, ale navrhol ste to riešenie. Ja som nepovedal, ja som povedal, že nerezinca je otvorená, ale za iných finančných podmienok. Ja neviem, či to... Dobre, takže ideme teraz do všetkého kompletne nalievať peniaze podľa tohto návrhu a nebudeme, ako potom budete chcieť chodníky, cesty, vysypať smeti, osvetlenie. Potom v KSU ideme brať na to všetko peniaze, ale v poriadku, ak sa väčšina tak rozhodne. Dobre, pán poslanec Košík, nech sa páči. Ďakujem za slovo, súhlasím s občanským názorom tu, pán ako vystúpil. A viem presne, kam mierí. Na kúpalisku Nerezinca vyrastli celé generácie.
aj historické fotky, keď si pozriete, tak skutočne tá naša kúpalisko Nerestnica prirastlo mnohých srdcu. Preto teraz si neviem predstaviť, že by sa mala Nerestnica zavrieť. Ja sám som proti tomu. Vieme, že v bode B je žiadané primátorku mesta, aby hľadal ekonomicky najefektívnejší spôsob. Ja dúfam, že to príjmeme. A k tomu na margo poviem toľko. Otvára sa doba na Nerestnici do 18. hodiny. V lete bežne sa stáva, že o 21. hodine ešte teplota na 30 stupňov, je svetlo a areál je nevyužitý. V začiatkom tohto roka bol všetkým poslancom zaslaný e-mail, bola to asi štvorstránová správa alebo návrh, kde žiadali určite, by som povedal, záujemcovia, že by prevádzkovali Nerestnicu aj za nižšiu dotáciu, predložili tam celú koncepciu prevádzkovať nejaké letné kino, hudobné vystúpenia, kultúrne podujatia. Ja si myslím, že Nerestnica potrebuje nového gazdu, lebo skutočne sa tam zlepšilo málo vecí a pokiaľ sa nájde niekto šikovnejší, ktorý za menej peniazy dokáže robiť, ak sa vraví viacej muziky, tak treba hľadať spôsob rokovať určite, ale zatvárať Nerestnicu by bolo nešťastné riešenie. Ale súhlasím s tým efektívne. Efektívne a prevádzkovať niekde ďalej. Vieme sami, ako je to s parkovaním, zvýrazom na parkovisko, celkovo ten asfalt, stánky. A toto potrebuje fakt šikovného manažera, dobre pevné ruky, ktorý dochytí tú Nerestnicu a bude ju prevádzkovať pre Zvolenčanov. Ďakujem. Ďakujem. Pán poslanec Ružbacký. Faktickou ešte pani poslankyňa Staníková, nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážené poslankyne poslancov, prosím vás, ja neviem, dnes pripadá, že dneska diskutujeme len kvôli tomu, aby sme diskutovali. Nikto z týchto poslancov, ktorí tu sedia, nespochybnili, že chceme zavrieť Nerestnicu. To je poprvé. Po druhé, všetci vieme, že je pracovná skupina, ktorá má riešiť efektívne využívanie športovisk. Tak znova nám sedlo skáče skôr ako kvôli. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Družbacký. Ďakujem pekne. Sa chcel ospravedlniť aj s pánom poslancom Čarnokým, že sme trošku prišli neskôr a rovno som takto húpol do témy. Ja som odchádzal z mestskej rady s tým, že sme sa dohodli, že nikto Nerestnicu zatvárať nechce. Taký výstup z mestskej rady bol a takže ja som teraz prekvapený, že vznikla takáto debata a samozrejme Nerestnica je aj moje obľúbené miesto. Takže všetko v poriadku, len či som teraz prišiel do nejakej inej spoločnosti, tak som nevedel, že čo sa deje, lebo nikto nechce určite z nás zavrieť Nerestnicu. Ďakujem. Ďakujem, ešte niekto do diskusie, ešte ak môžem, ešte pán Spetičná by bol predstavený, ale som meno, povedzte nám, aby sme vedeli. Futák sa volá. Dobre, v pohode, ako povedala pani Staníková, nemáme sa o čom debatovať, Nerestnica pôjde, skončili sme. Áno? A poďme ďalej. Nerestnica pôjde, keď sa odhlasuje, to sú pýtelstvo. Dobre, ak sa nikto nehlasí do diskusie ďalší, tak poprosím návrhovú komisiu o návrh na uznesenie. Mestské zastupiteľstvo vo zvolenie po A deklaruje, že mesto Zvolen má záujem na zachovanie prevádzkovania letného kúpaliska Nerestnica. Po B žiada primátorku mesta, aby hľadala ekonomicky najefektívnejší spôsob prevádzkovania letného kúpaliska Nerestnica. Ďakujem, prosím, prezentujte sa. Hlasujte. Za 22 poslancov proti nebol nikto, nikto sa nezdržal, takže petícia sa vybavuje kladne. Ďalším bodom programu je založenie dobrovoľného hasičského zboru mesto Zvolen, predkladá vedúca právneho oddelenia mestského úradu doktorka Čečková. Nech sa páči.